tých Benátok, idem mu zavolať, že či už je teda prichystaný. Haló? Haló! No, dobrý, no čo, takže v Bratislave sa stretávame u teba, hej? Hej, jasné, hej. Dobre, Hotel pri hoteli, hej? dobre, tak ja štartujem, čau. Čauko. Dobre, tak ideme naštartovať túto mašinu. Dáme si spätný chod. Zase mi nefunguje tá radiaca páka do perči, tak musíme prejsť takto dopredu. Musím to tu vytočiť. Dobre, vytočil som. Dobre, zatočíme sem. A ideme. Ešte som si mohol dať navigáciu, ale ja do Bratislavy trafím, ale potom zmena. S ním si budem dávať navigáciu, nech ideme spolu. Pekne. Zatočíme, pribržďame si, dobre. Tu som povedal na 50, samozrejme, že pôjdem 60, lebo prečo nie, ale dobre. Joj, no dobre, no, tuto máme našu dobrú Európu. A ešte som si včera bol kúpiť rožky na cestu, lebo však to je dlhá cesta do Benátok, stadiaľto z Bratislavy. Takže nech mám čo žrac. Kúpil som si aj paštétu. Ešte aj v Bati som si bol kúpiť nové šlapky, nech mám nosiť pri tom mori. Joj. No dobre, teraz už môžem preradiť na šestku, fajne, a ideme do Bratislavy, dá 110. Joj, no to bude jazda. No, Bratislava nie do Košíc, tam pôjdeme takedy inokedy. No ale to ubytko má stálo pánečku na 10 dní, skoro 500, a to je 500 eur, to je strašne moc. Ja nechápem toto, ako prečo toľko veľa pýtajú za také ubytko, ale no však dobre, zložili sme sa, tak každý platíme 250 na polovičku. Tak dúfajme, že to bude dobré a že to nebude dáka srajda, to ubytko. 144 km ešte do tej Blavy, jaj. Ja som chcel ísť večer, ale on ma prehovoril, že pôjdeme o 10 ráno, alebo tak okolo obeda, že to sa viac oplatí, ale ja radšej chodím v noci, fajná nočná jazda, ale však no. Lepšie. Ale nejaká malá premávka je fakt, čak živého auta tu nevidím, teda živého človeka, ale to je tu asi takto normálne. Lebo ja do Blavy tak často nechodím, to iba za ním, lebo on sa musel presťahovať do veľkomesta, samozrejme. Lebo to on také, že Bránska Bystrica neznese, ale nie, on tam šiel za robotu, však mu platia veľa, no tak prečo by tam nemal ísť, však keď dobre zarába, tak potom si môže dovoliť a aj nemôže potom kúpovať veľa vecí, tak to som rád. Joj, táto R1, ešte že nám ju dokončili nejak tú D1, že nevedia ju dokončiť 10 rokov toto. Joj, minule som šiel cez Ružomberok, hodinu som tam stál na jednom mieste, lebo diaľnicu tam dokončujú, tak tam zápchy sú v tom Ružomberku, semafor sa im asi zasekol na červenej, lebo sme sa nepohli hodinu. Jaj, toto je občas príšerné. Fuj. Ojojoj, porucha vozidla do Prčíc, to není dobré. To že absolútne není dobré, to sa mi nepáči. To prečo sa také deje? Jaj. Som s ním asi nebol v servise, ako. Ani som nepotreboval ísť, však ako všetko fakt, či to len teraz. Jaj. 11:10. To takto po obede som asi na dovolenku ešte nešiel. Buď ráno alebo večer, no. Dobre, navigácia pozrená, už viem, kadiaľ sa ide. Musím ísť ešte rovno a potom zabočiť. Ja nechápem, čo toto tu je, prečo tu není odbočka, že do Bratislavy sa ide doprava. Nejakú muchu tu mám do keľu. A tu odtravuje, dobre, pekne. Smerovka, odbočíme. Zarovnáme sa a pozor zvodidlo, joj. Dobre, rozbehneme sa, ešte trošku potočíme. Ešte trošku,
A ideme zase na plné gule, jak sa hovorí. Dávada sa, už 100 idem, no toto auto to má takové zrýchlenie, to je akcelerácia, len aby mi ten bicykel vzadu nepadol, lebo no berem jednej pani do Benátok, si objednala, ale nie, ja tam mám babka, tam tiež príde, tak som jej donesol bicykel, lebo ona sa inak nevie hýbať. Joj, ale to som už prenal, joj, trošku musel som uvrtiť, aj, som trošku nabúral, to není dobré, ale dobre, už som to vyrovnal. No, že babke som musel zobrať bicykel, lebo ona má problémy, tak na bicykli sa ide ľahšie, tak som jej ho zobral, lebo oni nemajú také dobré auto, aby im to utiahlo bicykel zobrať so sebou. Teraz trošku zatočíme, dobre, teraz trošku takto, tak dobre. Aha, už som tu, už veľkomestie, Bratislava, no dobrý deň, už vidím tam tie komíny, mi to smradia, musím si podradiť, keby som vedel ako, dáme si takto štvorečku. Dobre, teraz spomalíme, dáme pekne, že ideme doľava, odpočíme. Dobre, no tu by mal, tam je ten hotel, už vidím. Červená, ale no tak. Kaž, to som si zakryl. Akurát červen. Dobre, zelená, ideme. No. Okej, tu by sme takto... už ho vidím. Ale mi skoro dekel utrhlo toto, čo sú tu za nízke tieto. Dobre, zastavíme. Nádhera. Vypneme motor. Dáme na nulku. No čauko, no čo? No čo, koľko trvá cesta? No však skoro 3 hodiny, pane, toto je neuveriteľné, jak to dlho trvá. Ja si skontrolujem bicykel vzadu. Počkaj. Dobre, drží. A ty si aj karavan zobral. Tomu ver, aby som niekde mal väčší úložný priestor. No ja, je to akože veľký chceš mi povedať akože doplnkový kufor? Aňo. No dobre. A ináč zobral si tie vysielačky, aby sme sa... Áno, mám vysielačky. Páči sa, tuto ti dávam. Teraz mapu si ideme nastaviť, takže ak pôjdeme, naviguj. No počkaj. Máme tu... chceme ísť aj cez Alpy? Nie, pôjdeme normálne po diaľnici, lebo to by bolo potom moc dlhé. Ja mám bicykel, nie že mi ho urve, takže Benátky, počkaj, ja si to dám. Tam niekde si to hodím, dobre. No mňa to bere normálne po A2. Áno. No pôjdeme cez A6, potom sa napojíme na A2 v Viedni. A potom už je to celý čas po A2 až do Benátok. Teda v Taliansku je to A4. Áno. Že vlastne pod Grazom nad Klagenfurtom, okolo Terstu a do Benátok. Áno, hej. No dobre, tak kto pôjde prvý, Mojko? Neviem, ako ty chceš. Poď radšej ty, lebo ja mám karavan. Dobre, tak ja pôjdem prvý, dobre, takže ja si tu len... ja neviem, ak mám vycúvať, keďže mi nejde preradiť do RK poslednú dobu. Ja fakt neviem, jak si mám podradiť. Dobre, počkaj, idem sadnúť do auta, počkaj chvíľu, otestujem tie vysielačky, že či ma počuješ. Počuješ ma? Áno, počujem. Tak povedz dačo ty, že ešte či ja... Čím sa to robí? X-kom. Haló? Perfetto, dobre. No dobre. Ja neviem, ak mám vycúvať, nejde preradiť do RK. Nefunguje ani jedna radiaca páka do RK. Mne to dáva do 6, do 5, ja neviem, ak mám vycúvať. Tak vieš čo, ty sa pohni a ja to stočím. No dobre, no počuj, tak ty sa uhni, lebo mne nejde nejak zaradiť to R-ko, tak to si dám jednotku a dobre, vytočiť to ide, dobre. Vytočil som. Nech to nenabúram. Dobre, ja idem teda prvý. No. Mojko, som to skoro do teba nabúral, Bazmek. Sorry. No dobre. Zase červená, toto ja mám na toto šťastie, na tie červené.
Zelená, ideme. Smerovku dáme. Ja mám furt červenú. Hej, no vidíš, no tak si... No, tak pozor potom, lebo asi máme rozdielne... asi si farboslepý, alebo ja neviem. Dobre, zastavíme na ďalšej červenej, samozrejme, však to je Bratislava. Potom... Dobre, ale potom pozor na ten bicykel mojej babky na mojej zadku, hej? Že mi ho pokazíš. Jasné, neboj sa. Joj. No. Ideme takto, tuto trošku otočíme, okej. Už to trošku preradím na vyššie otáčky, však ako ideme na diaľnicu. Mám taký menší problém, musím zastaviť. No dobre, tak aj ja zastavím. Dobre, zastavil som, no čo? Ježi, do nejakého... Mám... no... Dobre si. Čo sa stalo? Ja som tu v nejakom jarku zapadol. Vidím. Ale ťahá ma to Ja dozadu nejakého dôvodu. Nechápem. Ja debil som vytiahol asi tak 5-ročné staré auto, ktoré mi tam stálo rok, takže... Lebo chápeš, manželka si zobrala to moje, tak musím ísť s touto starou kraksňou, tak teraz ani nemôžem čo robiť. Čo ti? Skúsim to ešte raz naštartovať. Morečak, ale to si sa mal pripraviť, aj mne zdechýne, ale nie až toľko. Aha, vidím, že ti naštartovalo. Hej, dobre, super. Dobre, tak ja neviem, jak to mám vycúvať zás. Musím si dať do jednotky, vytoč to, dobre, vytočil som to. No vidíš, aj takto sa to dá. Ale tu je tu sú hranice, ale dobre, stočím to. Ešte toč, dobre, vyťahol som to. jak tam turuješ, chudák, to auto. No tak, no. No. Dobre, zatáčame pomaly. Potom povedz, keď budeš potrebovať tankovať. Jasná vec. Ináč tie vysielačky troška inak fungujú. Keď dačo hovoríš, tak ešte troška chvíľku podržané. Aha, dobre, no, že to máme tak vždycky, to aj, no. Lebo neviem, čo sa s tým deje. Čo húkaš na mňa? No. My sa teraz musíme držať v tomto pruhu. No. Mojko si mi voľako utiekol. Áno, vidím, dobre, neboj, už ti spomalujem. Už ti teda spomalujem trošku. Ináč, ja som ti zabudol povedať. Ináč môžem už pridať. Ja, dobre. Ten karaván mám z toho dôvodu, lebo ešte robím zákazku pre jednu pani. Ja pracujem pre DHL-ku a neviem, ako som to, ja som proste chcel ísť na tú dovolenku, hej, tak som sa dohovoril s mojím šéfom, že aj tak zoberiem nejakú zákazku do Benátok, aj keď nebudem mať DHL-ské auto, no, tak aspoň takto. Ty more, tak preto ty si šiel do Bratislavy, aby si DHL kuriéra robil a to čo si objednali karaván? Neobjednali si karaván, objednali si arašidové maslo plus ešte iPhone 15 a teraz im to doručujem do Benátok teda. A to akože ten mobil s arašidovým maslom to bude fungovať. Ako ťa hádže s tým autom. No
No vidíš, jaj! No vidíš, no však akože to už je tiež stará kraksňa. Posilovače ti tam robia čo chcú však. No, no. A zaturbiená kamióna. Haló, haló! Dobre, zase ideme sem, musíme spomaliť. Zase sa tu vybúram na zvonidlách. No. Akože my sa poznáme už od škôlky skoro, ale on sa potom po strednej sa odsťahoval do Bratislavy, pôvodne iba na vysokú školu, ale už sa nevrátil takzvané. Našiel si tam manželku, má 2 deti, jeho manželka s tými 2 deťmi šli už o deň skôr, či neviem, ale počkaj, opýtame sa. A tebe šla manželka s tými deťmi, kam? Oni šli už tiež do Benátok, ťa tam čakajú, či čo? Ne, oni išli na dovolenku tak kde inde, bezo mňa. Nie, že na dovolenku, tak z časti na dovolenku do Prahy, lebo tam má moja manželka rodinu, takže musel tam ísť. Keďže ja som nechcel byť proste doma, keď ja som šiel preč s tebou. Tak sa tak rozhodla, že si zobere môjho bavoráka a proste pôjde si svoje. Jaj. Nejaký kamión sa tu tlačí, no. Si ako nečakal tamto ťahača, čo? Nie, nečakal, ty vole. Nie, nečakal. Toto obmedzenie, keby tu nebolo to obmedzenie, tak to idem 150. Už sa zrýchlujeme, už tu není. Počúvaj, ale máme to ešte 7 hodín, skoro 8 do tých Benátok. Nemali sme ísť lietadlom, ale vlastne ak by si potom zobral zasielku a bicykel, že? Ale aj tebe som videl bicykel, to je tiež objednávka. Tak ti poviem, nemali. Ja by som si ani moc nebral to lietadlo. Veď more sme na Slovensku, skôr Balkáni. Musíme ísť autom, nie ako správni ľudia. Hej. Nie jak tí machri, ktorí minú 800 € na letenky do Benátok. No, budeme mať aspoň taký zážitok, ak sa vybúrame. Jo. No, moja manželka, tá šla. Ty vole, tunak majú skoro horšie cesty, než my naše slovenské, ty vole. Ma tunak hádže hore-dole. Aj mňa, ale moja manželka tá čaká už v Benátkach, ale oni idú už zajtra preč, lebo oni sú tam už týždeň. A ja som pôvodne mal ísť aj skôr, ale vidíš, dohodli sme sa neskôr, ale však akože nevadí to. Oni povedali, že aj tak oni idú ešte k starým rodičom potom akože sa pozrieť len tak, takže tak, no to som nevedel čo povedať. No proste šli ešte na dovolenku k starým rodičom. Chápem. Však ale ja ťa vidím úplne skákať. Si odkedy ľavo pruhár, ty vole, pánstvo Bystrický? No tak ja nemôžem za to, že mám rýchle auto, no. A nie tá tvoja šunka, čo bola v 5 rokov zatvorená v garáži a keď ju vytiahneš, tak nejde. Hej, nie ako tá tvoja kraxel, ktorá tu letí zprava doprava, zľava doprava. Ale mne volant vynecháva, ja ho mám odtrhnutý, mne iba občas zachytí o zvar. Jaj.
trošku ma hádže, no. Ale aj teba hádže, však skáčeš jak nejaký zajac. A trošku ho vystrašíme. No. Pán vedúci, nedáme sa do pravého pruhu, Mojko. No. A zase sa mi to stalo, zase mi začalo... Tebe sa čo stalo? Ale brzda mi skáče koľkokrát, mi zabrzdili len tak v strede. Proste mne brzda občas zasekáva, som mu to nehovoril. A zase! No. Ty kde si mi už šiel, jaj? Lebo mne občas brzda začne sama sa stlačať, alebo ja neviem čo to je. A už som aj zabudol, jak sa to volajú tie tvoje deti. Haló, počuješ ma? Že jak sa volali tie tvoje deti? Neviem, či vypadla vysielačka, alebo čo. Poď, ideme sa pozrieť na ten výhliadok, čo je tuto napravo. Tam zastavíme, dáme si pauzu. Tebe, čo sa stalo? Čo ti nejde vysielačka? More, ja ti hovorím furt, Marek a Matej sa volajú moje deti, ináč, Ale tebe nefunguje vysielačka. jo, asi hej. No, Počkaj chvíľu, manželka mi volá. dobre. Prepáč, Mojko, ešte mi šéf volal, že... To je jedno, to si nebudem hovoriť, je to secret. No, jo, idem si ešte rýchlo odskočiť tu na Nemecko a idem. Dobre. Ne. Mojko, som späť. Ináč, daj sa... zapni si tú vysielačku, alebo ja mám dačo s vysielačkou. No skús niečo povedať cez vysielačku. Haló? Nič. Nič. Nefunguje ti asi X-ko, alebo ja neviem. Teraz ja keď ti hovorím, počuješ? Nie, ja ťa mám, ja normálne stlačam, ukazuje mi, že áno, mám. Ale počkaj. Nie. Čo? Aha! Vybité baterky sú, Mojko. Aha.
Aha, Tak čo teraz? neviem. Ja som si, cez mobil si budeme volať, keď tak. Dobre. A inak ešte som si vyťahol hrušky, tak môžeme ísť. Dobre, choď. Ako? A, nič, môžeme, teraz. Dobre. Kámo, mne to posúva dozadu. Pozor! Daj si hore okienko. Hej, Dobre, hruštičky. daj s tou šunkou posratou. Ale však, jak ja ťa môžem počuť teraz? Čak voláme cez mobil. Jaj. Haló. A ty máš zadarmo volanie? Hej. Preto tebe volám. Ja to, lebo ty máš DHL-ku, tak aby si nemusel platiť, hej, ako kuriér. Tomu ver. Cez služobný mobil, šéf zaplatí. No, a sa ťa bude pýtať potom, že prečo si 5 hodín volal. To je pravda. Tak mu povieš, že zákazník ťa nevedel navigovať poriadne k jej domu. Sa so mňou stará babka rozprávala, nie Dick. No. Ale skáčeš poradne. Hej, to je pravda. Ty dokedy budeš v tom ľavom pruhu? Ono v tej kabíne to ani není moc vidno v tom aute, že sa tak moc nadvihujem hore dole, hej, ale keď sa pozerám vonka, tak dobre, kola sa mi Koľko máš nádrže? hýbe. Nádrže Ja už- menej ako polku. Ja tiež už mám takú menej ako polku. Budeme musieť natankovať potom. Jasno. A koľko majú rokov tie tvoje deti? Matej má 7 a Marek má 9. Jaj, no moje deti majú 5 a 4. Teda čo som debilný. 18 a... Ty nevieš, že on je... Ale nie, ja si robím z teba srandu, ja viem. Ten Timotej má 18 a Abramej má 16. Ja som skoro vyfúsol vodu na čelné sklo do piče. Timotej a ako? Abramej, však to je normálne meno. To piči! Ja som povedal, ako sa tvoje deti vlastne volajú. Abramej, no to počujem, no Abramej to bolo mojej manželky nápad, to ja som ho tak nechcel nazvať. No boha, je tvoja manželka blondiačka? Nie, to ona má, tatino sa tak volal, že Abramej, tak to chcela akože dať, že akože na pamiatku. Ježiši Krista. Mal ťažký život. A prečo Matej a Marek? Prečo Matej a Marek? Neviem, môj nápad bol. Matej a Marek, ale to ako není zlé kombo. Nie. A však ty sa voláš vlastne Lukáš, tak to je také v pohode. Áno, A tvoja manželka sa volá ako? Marina. Ja som už aj zabudol, že vlastne preto si ju zobral, lebo ty si jej napísal báseň Marína, že? Čo? Nie som skladateľ, debil. More, neskladávam. Mi nehovor, Nie, že ty ale- nepoznáš dielo Marína od Sládkoviča. Že ty si zase Nie. vtedy... Áno, lebo ty si vtedy v tej škole nechodí, lebo ty brďo si bol stále chorúčky, si to sa nenaučili, oj. Tiško. Áno, mal som angínu, buď ticho. Dobre. By ma zaujímalo, že ako si ma dohnal. Reálne ja som... Nechápem. Ty máš karavans, ty môžeš ísť max 80. Hej, ona, hej. Čo? Ona, hej. Ona je ona. Áno. Ona žije ako ona.
Ty kokos, kto vytvoril túto zatáčku? Oj, počkaj, No, to je to vybúvanie, o ktorom som hovoril. To čo je toto? A žiadne upozornenie, super, sme sa vybúrali. Ty vole, to čo Leonardo da Vinci tunak vytvoril onu? Asi. A 80 tunak. A pre auta 110. Dementi. Pozor, ide tunel. Tunel s bistrom. Ešte aj s kokosom. No ty Bojko. Ty tú hornú dolnú si mal napozeranú celú sériu, že? Teda všetky diely si videl. To ver. Som ťa chcel vystrašiť. Čo si myslel, že toto on je tunak hore dole. No však to je tráse, ty kokos. Ty vole! Vykrútil som, ale iba jemne, Pane na nebesiach, čo robíš? Zase, ďalšia zatáčka. Reálne fakt Leonardo da Vinci to vytvoril tú. Teba nejako zabrzdilo ku mne, hej. A teraz ideme drag race porádny, no. Zdaj si dole to okienko. No počkaj, troška pribrzdím. Nemusíš. Pozor, ide ďalšia Da Vinciho zatáčka. Joj, počkaj, Mojko. Zastavím ti, hej. Čo si sa vybúral? Mojko! Ty si ma tam vytlačil do cesty, Bazmek. Tu máš, za to. Nie, môj šrot, mi nemôžeš ešte viac ošrotovať. Pozor, ide mi to, nie že si o nás budú myslieť, že sme nejakí. Ideme normálne na kartu, nejdeš na telefón. To je moc drahé. Ale hovno. Ja idem na kartu. A nie! Dobre, super, mám úplne spredok ajajaj. Som nestihol zabrzdiť porádne. Som nabúral do tej rampy, čo je z ocele. Štartuj a ja budem musieť ísť do servisu, tam v tých Benátkach. A ja už sme pri Benátkach, dyk. Ide ti to nejako? Ide, ale ty ideš nejako pomaly. Porucha vozidla, už mi toto bude vyskakovať teraz stále. Dyk napadla k preradzuje, to je super. Len tá 1.8 je tam hrozná, no. A to 160 koní, ale nejde to ani nič. Wow. Opa. Opa, Amerika, Európa. Ty kam ideš? Doprava. Hej, taďal máme ísť? Hej, táďal by si šiel do Terstu, ty dement. Jaj, no však aj tam je pekne. Hej, akurát, že tam je oné, prístav, nič iné. No ale však vyťahni, nebrzdi, ja ťa nabúram! OK, práve si mi urobil 100% poškodenie, ja neviem, či to vôbec dojdem. Mám už iba 1/3 nádrže, počúvaj ma, to ma bude stať milióny toto! Teda no, ani nie 1000 za toto auto, ale... Preto chodím vždycky v druhom pruhu ako ty, lebo ty si nepredvídateľný. To je troška srandy, nie? No hej, áno, zbúraním aut, hej. Super sranda. Top Gear 2.0. Top Gear. Pridaj, poď. Vyhral som ti drag race. Nie, nevyhral. Ale však idem na max, jak môžeš ísť rýchlejšie jak ja? Mám slabý počítač. Však ale ty skáčkáš, ty koko, že slabý počítač, že ti dám slabý. Aký počítač, ak ideme na aute, čo hovoríš? My máš notebook ako oný, ako mapu. Ti to uberá. Ja mám navigáciu normálne v aute. Aha, tak berám späť. A ty tu ideš, zastavujeme, Mojko. Hej, dobre. Dobre, musíme dotankovať. A ja si musím opraviť auto.
Počkaj. Joj. No dobre, no čakám ťa, no ideš, dobre. Ty vole! To bolo tesné, som videl. No, dobre. Tak poď, ideme. Už to dorazíme. A ty si nemal aj sestru? Nie, čo? Nie. Ja si pamätám, Kto že... ti vyrozprával? Neviem, ja si pamätám, že si mal buď brata alebo sestru. Nemal som ani... Nikoho som nemal. Ani rodičov? Čo? Jedine, že nevlastného brata. Hej? A ten čo? Hej. Počkaj, ak sa ti dostal do rodiny nevlastný brat? No, long story. Však tvoji rodičia sa nikdy nerozviedli. Ale hej, Čože? Aňa. Dobre, idem zase na kartu, teda čo je to peniaze. Teraz nenabúram. Dobre. Skontrolované, 43 € som platil, čo ti dáva? Ja som koľko? 30, tomu ver. Však ty si mal telepas. Lebo ty tu chodíš asi tak často, že si to môžeš dovoliť. Zase si mi odobehol, mne nechce naštartovať auto. Dobre, už naštartovalo. Tá ona, ten karavan má také brzdy, že ráne ja pribrzdím len troška No, a už mi pískajú gumy na onom, no, na karavane, dick. už iba hodinu a 9 minút to už dáme. No a počúvaj, že dali sme teda 500 € na to ubytko, tak každý dáme 250 potom na konci, hej? Áno. Dobre. Pomalý si zasa. No počúvaj, mňa už pípa mobil, že prečo tak dlho volám. A veď ja tebe volám, more. Áno, lenže môj Nie, ty mobil mne. má takú vec, že batéria už sa mi vybíja. Aha, takú vec, že batéria existuje, hej, ale no to je jedno. Dokiaľ mne zase zdechol ten motor. Naštartúvaj! Štartuj! Už. Uši? Už ide. Uši. Už štartuj. Hello. Musel som mu odhúkať. No, teraz ideme do boku už. Odbáčame. Počkaj! To som nechcel, sorry. Nie, ja som ho zabil. Nezabil som ho, že nie. Dokiaľ, rýchlo za ním. Prestal volať. Zložilo mi telefonát. Haló? Haló? Si v poriadku? Haló, daj dole to okienko. Haló? More! Ty debil, čo si spôsobil? Je to ľúto. Daj dole okienko. Nerá sa mi. More. Nehovor mi, že... sorry, to som nechcel. Ja som si ťa nevšimol. Nie. Počkaj, skúsim toto kraxne ešte raz naštartovať. Žiješ? Ty žiješ ale? Áno. Ja však vlastne s tebou sa rozprávam, tak ja neviem čo zase. Pozor, kamión! Ja neverím. Dobre, môžeme ísť. Ale nie, či naštartuje tá kraxňa. Dobre, naštartovala. Dobre, už sme za chvíľu tam. To už zvládneme. Pôjdeme potom... Počkaj, ja si idem čeknúť to moje arašidové maslo, čo tam má. Počkaj, a ten iPhone 15 hlavne. To Už bude tu v pohode. vrtuľníky nad nami chodia. Počkaj. V pohode, arašidové maslo s iPhoneom 15. Hej, dobre. Dobre, tak môžeme ísť, už sme tam za chvíľu, to už dáme.
Dobre, no dobre, ja viem, že ty pekne si vieš rýchlejšie zrýchliť, dokiaľ mne zase zdechlo to auto. Naštartuj! Ja už dojdem asi iba takto na voľno beh. A dobre, naštartuj. Na voľno, tak. Dobre. Počkaj, ale ty nevieš, kde máme ten apartman, to je, ja musím ísť prvý. Aha. No počkaj, ale ja idem odviezť tej tete ten iPhone 15. A ten je v more. pohode? A ešte aj Arašidové. Hej. No len No a neviem, neotvoril som ho, veď to je nová zasielka. Ale arašidové maslo sú v pohode, tie sú díky Bohu v krbičke. Ako ti to nejde? No. Až úplne na konci tejto diaľnice. Jo, pardon, zelená, akurát, no super. Ja počkaj, ale ja odbáčam hore, ja tu mám doložiť zasielku. Dobre. Tak počkaj, poď za mňou. Nie, ja už idem na ubytko. More, počkaj, ja potom Červenú ťa musím som nájsť. prešiel do keľu, ja som... Tuto je ďalšia, ja už ju kašlem. Už idem na teba volať policajtov. Nie, zastavil som na ďalšiu. Len Ty si- to bola ešte žltá, keď som... Ty si ako dostal ten vodičák, co? Ja sám neviem, vieš. Oni mi ho nejako dali len, že čo tu máš vodičák, videli sme ťa karovať motokáru. Celkom dobre si ju karoval, tak mi dali mu vodičák a že díky. Nechápem. Ak nepochopíš asi, no dobre. To je jedno. Dobre, ja som teraz doručil, počkaj chvíľku, ja si vypnem Ani. Ja si vypnem hovor, alebo sa mutnem, počkaj. No teraz to musím niekde nájsť. Aha, tak teraz som zistil, že jedno arašidové maslo bolo poškodené, takže som dostal minus 2 € fiti. Prešiel som náš hotel. Stoč to. Joj, trošku som nabúral. Joj, to som nechcel. Dobre, mám ten hotel, no konečne. No, dobre, zaparkujem tu. Pozrieme, jak som zaparkoval úplne na super. Vypínam motor. Nie rádio som chcel. Dobre, čakám ťa. Mohol si nabúrať na posledných 500 metroch. Nenabúral som nič. Ja, dobre. A ty si mohol nejak lepšie aj zaparkovať, prosím. Dobre, no, takže sme v hoteli. Ja idem spať. Dovidenia.